Pán minister Vlčan vie, čo má robiť a pán minister Vlčan, podľa toho, čo som sa ho ja pýtal, v tejto veci koná. Máme sa teda pýtať jeho, alebo s tým odporúčam? Áno, ja zodpovedám za vzťahy, z medzinárodné vzťahy so štátmi, on zodpovedá za vzťahy s pôdou. A ja si myslím, že ešte raz pán minister Vlčan je ten, môžem povedať, ktorý hneď po tom, ako maďarská strana prijala návrh, teda svoju legislatívu na takýto fond, ma kontaktoval v tejto veci, zaujímal sa. Viem, že koná teda s expertami a že sa tejto veci bude venovať, ale ako, to prosím, nechajme na neho. A pán, napriek tomu, že to Maďari teraz stopli, máte vy možno nejakú garanciu, že s tým neprídu možno o pol roka, o rok opäť? Ja nebudem špekulovať, ja naopak chcem len zareagovať na to, že po tom, ako som to otvoril ja s ministrom zahraničných vecí Petrom Siatom a potom, ako to potvrdil pán premiér Heger na rokovaní, ktoré mali v Štúrove, na druhý deň maďarská strana zareagovala. Ja to považujem, beriem to na vedomie ešte raz a považujem to za dôkaz toho, že Slovenská republika otvorila relevantnú tému. Veď keby nebola relevantná, tak maďarská strana neurobí toto rozhodnutie. Pán minister, aká bola debata ohľadom rozpočtu a či nám viete povedať, aká pripomienka je tá, ktorá sa schválila? O tom bude informovať predkladateľ. Minister financí, debatu ja osobne považujem za veľmi korektnú, považujem za dobrú správu, že je schválený rozpočet a zároveň to slovo, ktoré tam padlo, ale chcem ho nechať ministrovi financí, je zodpovednosť a takto vnímam rozpočet, ktorý je navrhnutý. Za váš rezort je to v poriadku? Za môj rezort môžem povedať to, čo som už aj pre médiá povedal. Som si vedomý toho, v akej sme situácii. Som si vedomý toho, že tlačím pred sebou nedofinancovanie rezortu v mnohých otázkach, ale to nie je otázka tohto roku. Ministerstvo financí má nedofinancované dlhodobo kapitálové výdavky až do výšky 50 miliónov, chátra na majetok v zahraničí. Ale som realista, lebo prísť teraz a pýtať si miliónové zdroje na to, aby sme opravovali naše budovy v zahraničí, ktoré ešte raz chátrajú, ale to nie je výsledok tejto vlády, by bolo nerealistické. Preto som nežiadal navýšenie, chcem pracovať s tým rozpočtom, ktorý mám, ale zároveň môžem avizovať aj to, že budem robiť silné zásahy do siete zastupiteľských úradov Slovenskej republiky vo svete, lebo s tými istými peniazmi sa nedá udržovať tá sieť, ktorú máme. Takže to znamená dôležitý konzulátov napríklad? Alebo... Aj to je v hre. Aj viete možno... Keď to bude, na stole, lebo tu tiež chcem postupovať korektne voči našim partnerom, lebo mi ide o to, aby sme tam, kde sa rozhodneme úrady zavrieť, komunikovali najprv s našimi partnermi a nie takto cez médiá, ale potom budem informovať aj vás. A môžete ten objem, kebyže viete približiť? Objem? Objem percentuálny alebo... Ten nebudem kvantifikovať, ale na to ešte raz, aby som mohol dlhodobo udržať túto sieť, musím do nej zasiahnuť. Dnes ste mali vyhradený bod, neviem, že či už tam sa niečo menilo. No keďže ten bod je vyhradený, tak keby som o ňom informoval, tak poruším zákon. A možno ešte k navyšovaniu príspevku do Vyšehradského fondu? Áno. To bola naša povinnosť alebo záväzok? Áno, bola to dohoda na úrovni V4 z februára tohto roku, kedy sa premiéri rozhodli, že posilnia Medzinárodný Vyšegrádsky fond celkovo vo výške 2 milióny, to znamená na každú krajinu Vyšegrádskeho fondu, teraz ide navýšenie o 500 tisíc a veľmi vítam to, že sú to zdroje, ktoré sú určené na projekty pre mladých ľudí, osobitne mobilitu, aby mohli po Vyšegrádskej štvorke Slováci do Maďarska, Polska, Čech, a aby mohli prichádzať k nám, takže ja túto dimenziu V4 veľmi podporujem. Ďakujem pekne, všetko dobré. Pozrite, každá krajina robí opatrenia. Aj Slovenská republika reaguje na situáciu v iných krajinách. Poznáte môj názor. Od prvého dňa tejto pandémie hovorím, že to, aké obmedzenia platia, to nerozhodujú o tom diplomati, ale rozhodujú o tom tí, ktorí majú na starosti ochranu zdravia. To znamená, hlavný hygienik je ten, ktorý vyhodnocuje, aká je situácia na Slovensku, aká je situácia v susedných krajinách a podľa toho reagujeme. Veď
nemožno, aby iné krajiny nereagovali na našu situáciu, veď my na ňu doma reagujeme. Reštrikciami máme náraz hospitalizácií, nárast infikovaných pacientov, tak preto sa nemôžeme čudovať, že na to reagujú aj ostatní. My sa chránime a chránia sa aj oni. Ako náhle sa situácia zlepší, ani minútu dlhšie nebude trvať to, aby sme odstraňovali obmedzeniami a garantujem, ani minútu nebude trvať dlhšie, aby takéto obmedzenia platili aj pre našich občanov pri cestách do zahraničia.